Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Pokračujeme v téme reťazce. Budeme sa teraz venovať téme, keď parametrami funkcie budú iné datové typy, iné primitívne datové typy. Teda nie len reťazec, ale aj, dajme tomu číslo, alebo logická premenná. A ukážeme si aj, ako pracovať s debugerom, s hľadičom. Keď klikneme na to číslo, na trojku, 14 hodín. Tak si to urobím takú zarážku, kde sa mi vykonávanie programu zastaví. Touto šipkou si otvorím ten debugger a mám to na vrchu zásobník volaní. S tým sme zastretli v sérii Vakata slovenský a scope, to sme nazývali frame. Keď spustíme ten program, tak sa zastaví na riadku 2, na riadku 3, tam kde sme dali ten breakpoint. A na riadku 2 pekne vidíme, že hodnota premennej meno 1 je JavaScript, to je z tohto argumentu, a hodnota premennej meno 2 je Python. A tento riadok sa zastavil. Zastavil sa na začiatku, ešte nie je vykonaný, pretože keby bol vykonaný, to aby sme už niečo videli v konzole. Môžeme kliknúť na túto modrú šipku, čím pokračujeme vo vykonávaní skriptu a máme výsledok v konzole. Ten breakpoint odstraníme tak, že na neho znovu klikneme. No a teraz tam pridáme nejakú tretiu premennú. Dáme rok, alebo roky. Sú moje obľúbené jazyky a učím sa ich. A dám tam to číslo. Ďaká tomu, že používam spätný apostrof, môžem použiť túto syntax s dolárom a množinovou zátvorkou a pridáme tam roky. Samozrejme, musíme to teraz zavolať s nejakým číslom a učím sa ich 3 roky. Môžem si dať opäť ten breakpoint. Spustím si to. A vidím, že všetko funguje tak, ako predtým. Tento raz tu mám aj parameter roky, čo je vlastne lokálna premenná pre tú funkciu. Opakujem, všetko je to nádherne vysvetlené graficky v sérii Vakata slovensky. Takže máme tri lokálne premenné, to vidíme aj v tom debuggeri. V časti lokál máme tri lokálne premenné, meno 1, meno 2 a roky. Zastavili sme sa na riadku 3, ten riadok 3 ešte nie je vykonaný, tak pokračujeme v vykonávaní skriptu a mám to tam. A učím sa ich 3 a ešte by sa tam hodil aj text roky. No, že aj s bodkou. Tak si to spustím ešte raz a dokončím to. Takto sa mi to páči najviac. No a ešte môže byť aj logická premenná. Logický názov je Boolean podľa maďarského matematika, ktorý sa tými logickými premennými zaoberal. A ukážeme si niečo iné. Tú hodnotu môžeme dostať do toho reťazca nielen cez parameter, ale aj cez obyčajnú premennú. Dáme, že let pravda rovná sa true.
môžeme ten text rozšíriť. Výhodou toho spätného apostrofu je okrem toho, že môžeme priamo do neho zadávať hodnoty premenných, aj to, že môžeme ten reťazec rozdeliť do viacerých riadkov. Je to pravda. A dáme tam zobraziť hodnotu tej premennej pravda. Dobre, malo by to byť všetko. Môžeme to znovu spustiť. Vidíme, že vstupujú do tej funkcie tri lokálne premenné. S tou pravdou sa zatiaľ ešte nič nedeje. Ale vidíme, že sa to nakoniec tam dostane, hodnota tej premennej. A vidíme, že sa zachovajú aj medzere, keď použijeme ten spätný apostrof. No a týmto by som mohol túto lekciu aj ukončiť. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.